No takže, trieda. Máme tu minulé písomečky. Tie si môžeme rozdať. Jumi, prosím, rozdaj. Jak tak na to pozerám, vy ste tie výrazy normálne znásilnili. Akože neviem, čo vám na takýto výkon povedať. Jedine, že dúfam, že nikto z vás nepôjde maturovať z matematiky, ani nebude robiť nič s matematikou, ani sa odhlási z tejto školy. My sme matematické. Tebe nepomôže nič, Lukáš. No ale stále je to moja práca, takže napriek tomu, že som z vás ťažko sklamaná, tak keby ste v niečom stratení, ako očividne Lukáš, ktorý dostal 3,7520, tak sa mi môžete ozvať. Áno, Tomáš? Ty si stratený v živote, nie v matematike. Maruška. No. Ja ani neviem, čo mám s týmto robiť, ja si odovzdám diplom. Nemusíš sa pýtať, ja som ho zobrala. Pretože toto bol veľmi tragický. Na to sa musím hydratovať. Týmto by sme túto hodinu aj ukončili, pretože podľa toho, čo som opravovala, tie písomky trvalo mi opraviť asi 5 minút, všetky 30. Čiže vidím, že vás nemá cenu ani učiť nič, pretože keď ja niečo napíšem na tabulu, vy si nezapamätáte ani to, že som tam bola, nie to ešte, čo som tam vôbec napísala. Takže týmto by som túto hodinu ukončila a odporúčila vám ukončiť to. Nie je život študent na tejto škole, ale písomky si nechajte, to sa ani neoplatí zapisovať. Vaši rodičia budú